Určite sa ti už niekedy stalo, že si vyhral 5 hier za sebou a zrazu spoluhráči sú ako boti. Proti tebe hráči s 50 trofejami alebo 60 alebo viacej. Luck v najhoršom momente a ty si povieš, je toto náhoda? Čo ak vám poviem, že Brawl Stars možno tajne manipuluje matchmaking, aby ste hrali dlhšie a možno aj viac míňali gemy? Dnes sa pozrieme na teóriu, ktorú rieši komunita už roky. Je matchmaking naozaj férový, alebo je všetko nastavené tak, aby vás hra udržala závislých? Poďme na to. Oficiálne Supercell tvrdí, že matchmaking funguje hlavne podľa trofejí. Čiže hráči s podobným počtom trofejí by mali hrať proti sebe. Lenže hráči si už dlho všímajú divné veci. Keď dlho prehrávaš, zrazu staneš botou. Keď veľa vyhrávaš, hra ako by ťa chcela zastaviť. Niektorí tomu hovoria forced 50% win rate. Teda systém, ktorý sa snaží držať tvoje výhry a prehry približne na polovici. A úprimne, toto pozná skoro každý hráč. Tu sú veci, ktoré hráči považujú za podozrivé. Po sérii výhier dostaneš extrémne slabých teammateov. Proti tebe sú counterpicky alebo premade týmy. V ranked hrách zrazu príde séria prehier. Noví brawlery bývajú často silnejší a ak ich nemáš, prehrávaš viacej. A teraz prichádza tá najväčšia otázka. Robí to hra schválne? Niektoré hry používajú systém nazývaný engagement based matchmaking. To znamená, že matchmaking nie je o skille, ale aj o tom, aby si pri hre zostal čo najdlhšie. Ak stále vyhrávaš, začneš sa nudiť. Ak stále prehrávaš, vypneš hru. Ale keď sa výhry a prehry striedajú, hráš ďalej. A teraz dôležitá vec. Neexistuje žiadny oficiálny dôkaz, že Brawl Stars manipuluje matchmakingom. Supercell nikdy nepotvrdil systém, ktorý by zámerne sabotoval hráčov. Veľa vecí môže byť len psychológia. Keď hráš kvôli zlému teammateovi, zapamätáš si to viac než normálnu hru. A keď si nahnevaný, začneš si všímať každú nespravodlivosť. Ale stále je zvláštne, že toľko hráčov opisuje úplne rovnaké skúsenosti. Ale čo ak? Možno je to celé len náhoda. Možno si hráči iba namýšľajú, ale potom príde ďalší win streak a zrazu sa všetko otočí. Horší teammate, silnejší superi, prehry jedna za druhou a ty začneš rozmýšľať, či hra naozaj rozhoduje len podľa skillu. Supercell to nikdy nepotvrdil, ale komunita o tom hovorí už roky, takže otázka ostáva otvorená. Je matchmaking v Brawl Stars naozaj férový? Alebo je všetko nastavené presne tak, aby si stlačil jedno tlačidlo Play Again.